jete šialenci, ja iba vám chcem povedať, že vám ďakujem. Ja viem, že teraz je veľmi veľa ľudí smutných, ale máme vypredanú Nitru a za cca týždeň bude vypredaná aj Banská Štiavnica. Ja som videla od vás kopec správ a aj e-maily na bookingu, že či sa ešte nenajdu nejaké 2-3 lístky, alebo či sa nenajdu proste vôbec nejaké lístky na Nitru. Prosím vás, ja vám to hovorím stále, že keď lístky proste v predaji sú, treba si ich kupovať, keď sú, pretože keď sa vypredajú, ja s tým už neviem nič robiť. Takisto bude vypredaná, za chvíľku budú vypredané Piešťany. Piešťany už sa dokonca aj zastavili lístky, ale pridali sme tam ešte 40 lístkov, pretože sme zistili, že ešte 40 lístkov tam môžeme pridať, ale v ostatných mestách už nie, takže kupujte lístky, kým sú, pretože keď nejsú, tak už ja